Cesta medzi Štrbským plesom a Vyšnými hágmi odrážky uplynula približne hodina. Krík ani plač už nepočuť, no zakliesnený vrak hovorí za všetko. Po príchode na miesto sa osoby nachádzali mimo vozidla. V aute bolo 5 ľudí, vek 17 až 40 rokov. Vodič bol na tom zdravotne najlepšie, ostatní už toľko šťastia nemali. Jeden muž zomrel a traja ľudia utrpeli vážne zranenia. Na mieste je zásadná otázka, prečo sa z auta s kežmarským evidenčným číslom stala v okamihu hrba šrotu. Vodič v ľavotočivej zákrute nezvládol riadenie a zišiel vozidlom mimo cesty. Alkohol u vodiča nebol zistený. V lete rozhodne nejde o nehodový úsek. Nešťastia a zvlášť s takými následkami sa mu dlho vyhýbali poriadnym oblúkom. Ďalší dôkaz, že na cestách si nemôžeme byť nikdy ničím istý. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.